Ahojte všetci moji sledovateľe. Bol som na dovolenke, moc som toho nefotil. Ojo, kde si mi dala to pivo? Ticho. Chceme sa s Hnedkovi skúkať na ten náš futbálek. No, bol som na dovolenke, moc som nefotil, ale dačo som nafotil. Nemáš ho v skrini? No, a teraz... Ticho. Nemám ho v skrini. Tam musí byť. Čárko to trošku rozpráva, ale to nám nevadí. No a Bobri to vys na tej dovolenke... Počkaj, Beninko, uhni. Musím ísť pozrieť pivo do skrine. Není tu Čarík! Čarík! Musíš si ho nájsť niekde inde. Ja to natáčam a ja. Dobre, Niko, nezajíma tvoje natáčanie. Musí. No a Bobritovi sa tam stala jedna naozaj zvláštna vec, o ktorej vám porozpráva. Takže ja som si proste normálne chodil Chodil a zrazu tam bola taká ako keby jaskyňa a ja som sa tam prepadol. Som spadol do vody, no. Aj Bobík je toho svedkom. Čo? Ale vlastne není, on zachrápal. Uhni z kamery! No a hej, a ja som hovoril... Počkaj, ja chcem ísť do skrine. Ja som hovoril, že pomoc, počul ma basák. No tak potom vydrž tou skriňou. No tak potom zavolal záchranku, no. Vyťahli ma z teda vrtuľníkov, ale proste to bol extrémny adrenalín. To fakt? No, koky. Som spal. V aute. Áno, no my sme sa tam prichádzali spolu aj s basákom, sme hľadali nejaké miesto na natáčanie, lebo však sme boli na dovolenke, ale nič som nenašla, akurát som spadala do tej trhliny, basák to aj chcel natočiť, ako som tam spadla, ale nedalo sa, lebo sa mu rozbil mobil. Lebo tiež padol za mňou a ja som ho nechytila, potom na mňa nadával, že neviem chytať mobile. Som ja ale pekný. No, to by bolo asi všetko z tohoto... Akej farby mám oči? Napíšte do Čierne. komentárov. Nesmej sa. Ok, to by bolo asi všetko a ja vám... Čarík, však si choď kúpiť to pivko. A ja vám ukážem tie fotky.